Čau ľudia, toto je moje prvé video, hej. Budem natáčať Bed Wars, Skyblock a také minihry, hej. Trošku sa mám rozprávať, je to moje prvé video, ale tak to nevadí, to pôjde, to spravím. No a keď tu dáte aspoň takých 5 alebo 6, ako to aj jedno proste, ale niekde to aspoň cez 5, tak natočím video, že ako pomôcť začiatočníkom v Skyblock a potom Bed Wars. Tak teda čo natočím, no. Keď sa vám toto video páči, no toto je prvýkrát Skyblock, akože nehrám to prvýkrát, ale moja prvá séria, hej. Že nejaké tie veci mám. A prosím, nedisujte ma, hej, tak a ideme ešte do autokolektoru a ideme na mining zone. Let's go. No, to tak dlho. A pozor, nezabudnite byť aj odber ešte na Willow Shorts. Budem za to veľmi rád, keď mi to proste dáte. Proste to bude super. No dobre, sme tuto. Tak sa mi to páči, fajné je to všetko. No questy som už dneska plnil, hej. Kde sú? Vlastne nemám, to nevadí. Ale chcel by som len tento armor, takže ideme zabíjať týchto tu Warden hlavy a medúzy. A môžem si povedať, jak som získala taký drak, na ktorom je názor, bo neviem, jak sa získala, chcela som ho zistiť. Môžete mi napísať do komentáru. Bum, bum, bum. Vypademe. Mám povedať ešte, či je boss. Hoppa, hop. A 36 minút, nebudem čakať. Na to zabudnite. Takže je aspoň skôr, no. Bum, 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 bum. Zomrel. Tak. Hop. Takto, dobre. Fajne, zapneme si armor ešte, vybavené a chcel by som ísť aj oproti ľuďom, takže ideme asi tam, kde radi fajtia. Skúsime ísť do lava dimenzie a potom pôjdeme do tohto, kde sa získajú tie gemmy na ten armor. Ideme. Wopa wop. Dead wop. Skoro nikto není, tak to mne tam ide. Je tu tam dosť ľudí. Skúšame nejakých škúdať dole. Pestiky môžu byť, dobré. Tu sú nejakí chudáci. To sú celkom dobrý ľudia, ako. Neviem, sa nechcem fajtiť. Joj, tak som nechcel, vypneme si armor. Tu je nejaký nubák. To zničíme. Joj, ne! Ja som sa nestihol otočiť. Ne. Poď sem. Aha, tak toho necháme už. Ty mi to daj. Čo ty tu bereš? Zomri. Ale, capek je dobrý. Ne, kámo, to sa ťažko ovláda. Bum. Ja som zvyknutý na Bed Wars. A dobre. Zomrel. Chlapec. Ojojojojoj, mamička. Ne, ja som si zabudol zapnúť peta. Odložíme.
Dobra, już takich Опа, оп, оп. Pięknie. Gdzie? On nie widzi. Dobra, zabrał go. Let's go. Dobra, nie ma tu nikogo, to wywołniować. Nie ma. Inaczej idę na pyta. Widział jak dziś jak pomoc, jak się to przypomniało. Dobra, idziemy sobie. Dobry. Že sa to získala z Epic a legendariek, ale je to dosť ťažké. Ja už som skúšal jedno Epic, ale padlo mi toto, neviem čo to je. No tak to nevadí, no čo už. A draka to už vôbec neviem, jak sa získala. To som neštudoval. To sú nejaké inovácie, tak to by som mohol využiť. Tak trošku. Nie, to zabili mobovia. Dead. Vybavené. Neviem si aj videa, skúsim to nevidela. Počkaj, som omylom hýtol. Tu mám málo HP, podľa mňa tento bude dobrá výživa. Ne, on zabíja všetkých, no tak ja teba zabijem. No poď sem, no poď. Poď. Neutekaj predo mňou. Nebuď srab. Poď. Puťa. Nevieš, nevadí. To spraví. Mám sa strašne túto. Som dal launcher. Opa. To asi nič. Opa. To asi nič. Koľko? Ešte minútku pokiaľ sám. No dobré, toto bolo také prvé video, hej, no neviem. Proste napíšte do komentu, aké hry mám ešte natáčať a aké vecičky. Keď dáte 5 lajkov, tak natočím, že ako pomôcť začiatočníkom, prvé rady, kroky, čo majú ako postupovať a také. Keď si dokúkali toto video, ste dobrí. Ste super. Keď mi dáte odber, tak ste najväčší. Dobre, toto bolo asi na mne všetko. Ďakujem, že ste kúkali toto video a vidíme sa na budúce. Čaute.